Ahojte, dneska sa pozrieme na pneumatiky Continental TKC70 a zadná pneumatika vo prevedení ROX. Ja som teraz v Taliansku a jazdím si offroadové Alpy, no a vlastne jazdím celý deň šotoliny a sú tu aj takéto horské cesty, a ktoré sú aj trošku náročnejšie a práve na to som si vybral práve tieto TKC-čky a prevedení ROX. No a samozrejme jazdím s tým aj po ceste, napríklad cesta Sajme mi trvala 2 dní po diaľnici, to znamená, že viem to nejak zhodnotiť už aj po tej cestnej stránke, aj po tej offroadovej. No a začníme teda, pre koho sú určené tie pneumatiky. Samozrejme, ak jazdíte offroad pre cestovné endura, tá pneumatika je 40-60, čiže 40% terén a 60% práve cesta. No, myslím, že sú celkom fajn, až na jednu vec, a k tomu sa za chvíľku dostaneme. Poďme na ten offroad. Ja tu teraz jazdím, sú tu mokré kamene, malinké brody, z šotoliny, mokro je všade, a musím uznať, že celkom dobre drží. Ten vzor je fajn práve na takéto terénne nejaké ambície, samozrejme nie to 50 na 50 guma, ale aj na cestu, ale aj v tomto offroade je celkom fajn. Nemal som problém, dokonca minulý víkend som bol na Adventure Campe, kde sme vychádzali aj veľké výjazdy blatové a nebol s tým problém, sa to celkom pekne zakusuje. Takže ak na veľké cestovné enduro a hľadáte pneumatiku a chceli by ste ísť aj občas aj do takého terénu, tak práve TKC70 prevedení ROX sú fajn. Pozor, ak by ste hľadali náhodou prednú pneumatiku ROX, tak tá sa v prevedení ROX nevyrába, to je iba klasická TKC70 a dozadu ide potom ešte aj verzia ROX. Takže to len aby ste možno vedeli, že predná nie je v tejto verzii. Čo sa týka jazdy na ceste, tak myslím, že celkom fajn drží. Ja som išiel aj cez také nejaké horské priechody. Nemám čo vytknúť, akože neočarila ma tá pneumatika na tej ceste, ale zase, že by sa šmíkala, to určite nie. Taký priemer by som povedal, myslím, že celkom fajn. A na mokrej ceste nie je zlá. Sú aj lepšie, ale zase nemôžem povedať, že by sa nejako veľmi šmíkala. Myslím, že taký priemer asi. A na to je to celkom fajn. Čo sa týka hlučnosti, tak sú veľmi hlučné. To ten vzor, to si treba tak nejak akože uvedomiť, že čím väčšie medzery tam sú, tak tým bude hlučnejšia, takže hlučnosť tam je celkom veľká. No a k tým nevýhodám, tak to je práve tá jedna vec. Na diaľnici sa strašne vlní tá motorka. Nie je stabilná, ale čo poviem, že nemá dobrú stabilitu tá pneumatika. Ja som vyskúšal už niekoľko pneumatík a správa sa to, ako keď som si dal štúple. Jednoducho, keď idete po diaľnici 130, tak stačí jemne pohýbať rajdami a motorka sa rozvlní. Čiže toto je také mínus, čo by som povedal, tá stabilita práve pri vysokých rýchlostiach. Samozrejme, keď si sa nabalíte kuframi a zoberiete spolujazdca, zaťaží sa to, tak sa to neprejavuje, ale keď idete napríklad sám, tak tá pneumatika celkom pláve. Ja mám teraz na ne najazdených asi nejakých 4000 km a je tam asi tak polovica toho dezenu. Ja si myslím, že asi ešte takých 4000 a už bude treba na výmenu. No, za mňa osobne fajn guma, do offroadu super, na cesty celkom fajn, len bohužiaľ, že sa mi trošku vlní tá motorka. Tak možno, ak sa to deje aj vám, čo máte iní majitelia, čo máte túto pneumatiku, či sa vám naozaj tiež tak vlní, tak napíšte mi do komentára. Za mňa celkom podarená pneumatika. Asi by som si ju obul ešte raz, ak by som išiel na nejaké offroadové cestičky. No to je to celkom fajn. Taká nejaká alternatíva k Mitasan N07+. Takže dajte mi like, odber tohto kanála a pomôžete mi tým, možno na budúce zase vyskúšame nejakú ďalšiu pneumatiku. Majte sa pekne, jazdite bezpečne. Hej, zapadol som.